Prechodom bohojavlenia prichodí period fašendy. Radostnej seľskoj zabave, bohatstva i veľkej veselosti. Nad zimou pomale ale pevno preberá džezlo jar, povna teplých ľučí. Po selách pachnúť zabíjačkovou špecialite, ľudí prehotovľujúcia na seľské zabavy. Že tak tomu bolo len v minulosti? Mýlite sa. Napríklad v seli Choča obnovili túto tradíciu i porichtovali zabíjačkovú hostinu. Po období, keď sme sa nemohli stričati, obec Choča zorganizovala akciu Obecná zabíjačka, što už tu nebola 4 roky. Šéf-kuchár Jaroslav Fiľarský i s svojima pomičnikami pririchtoval pro Chočaniu doslovno gurmánske špeciality. Hurke v pečke iz svininy, kolbáske, tlačenke, paščeke, škvárke, reberka. Doslovno zabíjačkovú hostinu. No, tá zabíjačku po tej korone, po tej trojročnej prestávke sme znova obnovili. No a je úspešná, ako je vidieť, no a ľudia si pochutnávajú na všetkých špecialitách, tak ako i roky predtým. A chuť ľuďom neubudla aj po tej korone. Po období, ktoré nebolo ľahké pre ľudí, období covidu, sme Chočane sa konečne stretli a po 4 rokoch robíme obecnú zabíjačku. Obci žijú aj grécko-katolíci, rímokatolíci, ale chvála Bohu, my sa tu žijeme jak jedna rodina. Dovolte, aby som privítal medzi nami pána dekana rímsko-katolíckej cirkvi Dostropkova, pána Balua. Na hostine nejde ani vôbec o jedlo. A na hostine ide o spoločenstvo. O rodinu. A vlastne určitý problém je ten, že už dneska je problém, že by si zasadli ľudia niekedy za jeden stôl a že by si spolu porozprávali, že by sa potešili. Pán Boh zaplať, že robíte dobré veci pre ľudí a dávate ich dokopy. Možno, že ste niekedy užitočnejší aj. A tomu sa veľmi teším, ako vám žehnám. Budeme sa modliť za vás, že by ste boli rodinou. Človekom. A toto je krásne, nádherné, že aj my tu v Choči sa takto stretávame pravidelne pri mnohých udalostiach i slávnostiach a tak je tomu aj dnes. A za to patrí vďaka pánovi starostovi, poslancom
tejto našej obce i vám, Chočania, že tvoríme spoločenstvo, ktoré je naplnené láskou, porozumením, dobrotou, ktoré tak potrebuje každý jeden človek. A tak prajem vám všetkým, nielen v ten dnešný deň, ale aj vždy do nášho života, aby sme stále vytvárali spoločenstva, vzťahy, ktoré sú naplnené práve týmto. Že máme čas jeden pre druhého, že sa máme radi, že sme bratia a sestry, lebo tam, kde sú dvaja alebo traja v mojom mene, tam som ja medzi nimi. Toto hovorí Pán Ježiš a nech stále Kristus bude tým spojom, ktorý nás spája, aby sme vytvárali stále také spoločenstvo, tak ako dnes, ale aj vždy a raz aj v tom nebeskom kráľovstve. Veľká vďaka za všetky vás, za Koču, za toto naše spoločenstvo. Sláva Isusu Christu. Mušu sa priznati, že keď jem vošol do kultúrneho domu, máviem zmišané čústva. Sala plná ľudej, griavk, bisida, na stolách stráva, pevo, palinka i nad tým všetkým nesla sa pachota zabíjačkových špeciálít. Jak by jem sa vernúť do časів u 80. rokів minúšoho stolíta. Ľudí na sebe usmichujúcia, idať, pjuť, deti litajú pomedzi stolu. I nad tým všetkým litajú tóny národnej hudby. Som rád, že náš pán starosta zrobil takú akciu, že sa Chočané po pár rokoch mohli znovu tak zíti a zabaviti i dačo zisti i zaspívati. Toto tu chybalo, toto da ako dobu bola korona, sa také nerobilo a teraz zase to tu ako keby prišla nazad do toho normálu, tak je to super, že také dačo sa robiť. Mnohé ľudia mňa poznajú jak zvonoliára, výrobcu kostolných zvonov, ale keď je možnosť, keď sa také dačo deje, jak teraz u nás celý Choča, tak ja rád zoberujem harmoniku i zahrám. Malé mám vyštudované konzervatórium, tak ja mám hudby a hry na harmonii blízko, takže sobie to vychutnáme. Až to priamo čuti bolo, že všetko sú v tým momente šťastlivé, uvoľnené, bez klopu. Svoji trápenia lešili pred branami kultúrneho domu. Počas zabíjačkovej hostiny do Choči zavítala radosť i z života, vzájemných stríč i očekávaň svitlých zajtrajších dní. I o toto jak raz ide.